medzi postelou a jeho malou miestnosťou. My sme veľmi radi prevzali záštitu za týmto podujatím, pretože myslíme si, že tam, kde ľudia spolu športujú, tam sa učia fair play, tam platia pravidlá, tam spolu čestne zápolia a nerobia iné veci, ktoré nechceme. Takže táto úžasná udalosť je aj pre nás veľkým prekvapením a radosťou, že sa môžeme na nej podieľať, pretože šport má spájať. Bojujme zápolne spolu na ihrisku, ale tam vonku spolupracujme v prospech nás všetkých. Ďakujem pekne, super akcia, prajem pekný deň. Teraz poprosím pána Kováča, zástupcu starostu. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Dovolte mi, aby som všetkých veľmi rád v mene mestskej časti privítal na tomto podujatí. Viem si predstaviť, že by ste mohli byť niekde inde, kúpať sa, nádherné počasie a som rád, že ste sem prišli. Chcel by som poďakovať Karolovi Richterovi za to, že to zorganizoval. Ja by som tomu podal len takých malých pár slov. Pevne verím, že policajti nebudú používať smaty, ktoré sa naučili v policajnej škole v tom zápase. A pevne verím, že toto je ten začiatok, kde sa bude rozprávať o rómskej komunite trošku iným spôsobom a pre Rómov to bude nejaká taká vízia, ako sa dostať v tejto spoločnosti ďalej a zase tá celá spoločnosť prestane mať predsudky pred Rómami. Však sme všetci rovnakí. Prajem všetkým, ktorí mali dobrý zážitok z tohto zápasu a nech to skončí aspoň 8-9. Prajem príjemný zážitok. Ďakujeme. Takže nám už nič nebráni, drahí priatelia, aby sme sa pozreli na to, čo si chlapci natrénovali. Páčia sa mi vaše červené dresy. Takže pomaličky sa môžete začať rozcvičovať, pretože ja prezradím hráčov. Hráč číslo 1 Jožo. Číslo 4 Lili, 6 Pepo, 7 Mário, 8 Miško, 9 Bibi, 10 Jope, 11 Dušan, 15 Jano, 16 Milo, 17 Ondro, striedačka 2 Tomáš, 3 Miro, 5 Tibor, 12 Zoli a 25 Martin Brankár. Súpiska polície, jednotka Boris, 2 Andrej, 3 Anton, 4 Richard, 5 Vladimír, 6 Ondrej, 7 William, 8 Roman, 9 Adrian, 10 Tomáš, 11 Robert, 12 Štefan, 13 Martin. Hlavný rozhodca je Cvejk Rošpeter,